takže vítam vás u ďalšieho videa, zdraví vás Topy Gaming a dneska si spolu zahráme hru F1.24 kariéru za vlastného vytvoreného jazdca. Dneska máme na programe, vyzerá to tak, nový Secret Meeting, ktorý nám pridali do hry a bude nás čakať veľká cena Austrálie, takže uvidíme, ako sa nám podarí zájsť táto veľká cena, ale najprv poďme na Secret Meeting. Poďme sa pozrieť. Aha, tu je Visa Cash App RB V-Carb nás by chcel do týmu, kde výsledky sú celkom lepšie, ako o dosť lepšie, lebo majú 5 bodov už, my máme 0, takže tu asi nie je žiadna iná možnosť, tak poďme rýchlo dať, že continue. Tu máme nejaké tie možnosti, poďme si dať nejak do špecialistov. Takže nachádzame sa pred kvalifikáciou číslo 1, vyzerá to tak, že na veľkú cenu nám bude pršať, čož nie je úplne moje najobľúbenejšie počasie, takže uvidíme, ako sa nám podarí zájsť celá veľká cena, či dokážeme zarobiť nejaké body na základe toho dažďa. Poďme do kvalifikácie číslo 1. Hello everyone, it is time for qualifying at one of our very favourite stops on the calendar. It's Albert Park and we're about to take the cars right up to the edge. Takže nachádzame sa vo voze. Ja pôjdem na trať pomaly, zájsť nejaké kolo a neviem vám vedieť, ako to dopadlo. Takže pomaly sa budeme blížiť do cieľa našeho prvého kola. A bude to zatiaľ 7. miesto, to znamená, že sme zatiaľ pred jedným kickom, takže budeme vchádzať do našeho druhého kvalifikačného kola a zatiaľ to s nami vyzerá na 19. miesto, takže pomaly ideme končiť náš druhý pokus. Je tam viditeľné zlepšenie aj hore vpravo a bude to posun na 16. miesto. Jedna pozícia nás delila od postupu do kvalifikácie číslo 2. It's been a tough couple of years for this venue. We really missed Albert Park. It is a warm welcome back to the Australian Grand Prix. We first raced here in Albert Park back in 1996. It's 3.2 miles, 14 turns now instead of the original 16, part of a larger redevelopment to encourage overtaking. The drivers enjoyed it in 2022. It retains the landmarks, the bumps, the challenge, but there's more opportunity to attack with those 5 corners to the left and the 9 to the right. No, takže poďme sa pozrieť na náš štartovný rošt. Ako inak, Verstappen, ale Piastri celkom v pohode druhý. O 3 desatiny. Norris, Leclerc, Sainz, Perez, Perezom. Mercedes je celkom nízko, ako už v tejto hore zvyknuté. Vidíte V-Carb na 11. pozícii. My sme 16. a ďalší V-Carb 17. za nami. A Nico bude štartovať z 19. pozície, takže budú to kontrolovať s čovom z poslednej rady, že uvidíme. No, poďme už na to. Tuto asi niečo riešiť, pretože tá stratégia tu proste na 2 zastávky, to je proste zbytočnosť. Víte, že aj všetci ostatní štartujú na tých mediumkách, tak poďme na závod. The formation lap gets underway and every driver will be looking to settle in for the race ahead, making sure their car is ready for the battle once the lights go out. Takže budeme sa pomaly zaraďovať na štartovný rošt. Ale pozitívna správa, že sme porazili tímového kolegu v kvalifikácii, čo je pekné. Takže dúfame, že ho porazíme aj v závode. Sme zoradení. Takže červené svetla sa rozsvecujú.
Ideme štartovať do veľkej ceny Austrálie a svetla práve zhasli, mal som tam celkom neskorú reakciu, ale vyzerá to tak, že sme to ustali, ale hneď po začiatku závodu som prebrzdil a ešte aj Mark mi hlásil, že budem strácať nejaký výkon alebo niečo. Tuto vedľa mňa, to je Daniel Ricciardo, ktorý tu sa napchal vedľa. Som si nevšimol, či tam bol. Už predtým, pozor na šmiky v tejto zatačke a do tejto zatačky ideme dvaja, pozor! Vyzerá to tak, že sme to ustali pre zatiaľ, ale musíme využívať veľa batérie, lebo sme stratili. Poďte sa Daniel útočí do tejto sekcie, ale jemu to tam v žiadnom prípade nepustím. Vyšiel som v strate, išiel som moc na obrubník. Sme 15. Získali sme nejakú pozíciu, vyzerá to tak byť. Vchádzame ho do druhého kola, získali sme pozíciu. Budeme mať DRS-ko. Ťaháme sa zatiaľ v slipstreame Alexa. Budeme strácať výkon, tak to bude veľmi veľký prúser. Vyzerá to tak, že tempo máme celkom slušné. Máme predbehnúť čo hneď ako to bude možné, ale tu sa není kde teraz predbiehať. Pozor na šmik, teraz mi to šmyklo, že pomaly budeme vchádzať do tretieho kola v závode. Držíme sa zatiaľ za Albonom na Williamse a Ricciardo za nami. Dobre, máme DRS-ko. Dôležité je tuto v Melbourne moc neveriť tým obrubníkom, lebo sú strašne šmiklavé na pravom prednom kolese. Je to tu veľmi šmiklavé, stačí menší dotyk a v bariérach. Veď sa tu sme sa približili k Alexovi. Skúsime mu to tam poslať. Neposlujeme mu tam, lebo bolo to už moc neskoro. Pozor, vidíte, hneď trošku som sa dotkol kolesom toho obrubníka a hneď ma to hádzalo do šmiku, ale máme vysoké percentá batérie, takže poďme je trošku využiť. Teraz sme sa veľmi približili k Alexovi, poďte sa, máme tu neskutočnú rýchlosť, pozor. Teraz mi to trošku ušlo, ale teraz na výjazde skúsime prekvapiť Alexa. Tu mi to zavrel, poďte sa, tam si našiel, skúsime mu to pustiť do zatáčky. Opäť toto je na to moc neskoro. Mark nám hlási, že máme čo najskôr prebehnúť Albon, alebo nás zdržuje, takže budeme to musieť skúšať. Trošku som si tam našiel na trávnik. Opäť nevyzerá to zle s nami, ale pojďte sa, sme blízko, máme brutálny slipstream, držím batériu, ale máme iba 1%. Možno tuto opäť máme, ale strašne ten Albon ustrelí na tom výjazde. Veľmi ťažké ho tu ako ohroziť. Zorba sa, som našiel na ten obrubník v lobby. Trošku sme prebrzdili, ale nabrzo sme sa dotiahli za Alexa, ale nebudeme opäť zase blízko. Opäť sa Daniel je extrémne rýchly, tak keby sme strašne strácali. Ja to tak vydáva nejaký technický problém, ale nič nám nehlásil Mark. Nemáme zatiaľ žiadny problém, ale pustím to tu Danielovi. Poďte sa zasa blízko. A tu raz to vyzerá, že sme celkom blízko. Pri tej zákrute teraz to pustím už Alexovi ťukanec. Tam stále je, ale máme pozíciu definitívne našu, takže momentálne sme na 14. priečke. Tam Russell s Tsunodom bojujú o 11. pozíciu, prejte sa, ak sme blízko okona. Zobral si defenzívnu stopu a nemôžem tam pustiť, ale Albon sa tam na chvíľku objavil. Ďakujem Mark za prebežné info. Musíme sa spýtať pomaly na počasie, aké bude. With the report. Takže neočakávajú v pitlane žiadny dážď. Poďte sa, sme blízko za Estebanom. Poď. Skúsili sme mu to tam poslať, ale vôbec sa nevyšlo. Pozrite sa, jak nám to vynieslo. Mimo strate. Sa Albon je mega blízko, musí si zobrať defenzívnu stopu. Ale teraz fakt nemám tempo. Stredím sa na komentovanie. Poďte sa, Albon sa dostal bleskovou rýchlosťou s DRS-kom pred nás. Teraz máme výhodu slipstreamu. Môžeme mu to tu vrátiť. Tam nám to zavrelo, ale tak pôjdeme na vnútrajšok. Aj Ricciardo tu tam skúša na vnútrajšok, že pôjdeme do boxov. Musíme dávať na speed limit pozor.
magic on the car. They're going to be moving to achieve the fastest pit stop time possible. Takže v pohode pit stop. Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound. Sme cca v polke závodu. Okay, information on Bottas. They've got some kind of mechanical problem. Takže Valtteri Bottas má nejaké mechanické problémy. Alebo ma tu znova predbehol jak nič. Okay, expect to see some rain about 10 to 15 minutes from now. Takže budeme mať dážď za 10 až 15 minút, že predpoveď sa naplnila. Zatiaľ to s nami vyzerá na priebežné 13. miesto. Takže uvidíme, ako sa to ešte vyvinie tá situácia, možno s tým zamotá dážď. Poďte sa, Albon odpadol od nás za chvíľočku v podstate a Russell odstupuje zo závodu. Teraz sme dokázali ujsť jazdcom za nami a dokázali sme sa priblížiť jazdcom pred nami. Poďte sa, tam je na mapke odstavený nejaký Mercedes, zdá sa mi, že to bol Russell, ktorý sa tam niekde odstavil a vyzerá to tak, že sa nehýbe. Pozor na prebrzdovanie, tu bude niekde odstavený. A tu je George odstavený, takže vyzerá to tak, že to bol nejaký technický problém. Máme hlasný dážď za cca 15 minút. Mark nám hlasí, že by sme trošku mali viac pozerať na pneumatiky. Vyzerá to tak, že Georgia už upratali niekde mimo trať. Doťahujeme jazdcov pred nami. Pred nami sú dva Alpiny a to tam vyzerá byť na nejaký V-Carb. Body sú celkom blízko. By sa nám podaril chvatnúť nejaký ten bodík. To by bola parada. Poďte sa, tam prebrzdil jeden Alpine veľmi a spomalil tak Ocon Gaslyho, ale vidíte, že Ocon sa nachádza na 10. pozícii, takže body sú veľmi blízko. Bola senzácia. Obťažnosť ostala na tých 100, alebo koľko sme to mali. Poďme sa spýtať na ten dážď. Takže za 5 minút by mal byť dážď. Ten dážď bude len na malú chvíľočku v závode. Že to nebude, dúfam, že nejaký strašný dážď, že budeme musieť ísť až na wet pneumatiky a tie modré. Poďte, tam sú obrovské boje zvádzané, tu ma spomalili, musel som približiť. Pomaly sa blíži ten dážď. Spýtame sa na Nika. So we're leading our teammate by 9.6 seconds. Okay, they're on old hard tyres. They're in 15th. Your last lap time 1:22.0. Viete sa, Alpiny sa tu pred nami mega spomalujú, takže skúsime tu predbehnúť Ocona. Poďte sa, máme veľkú rýchlosť. To bol Gasly, na ktorého sme to skúšili kontakt. Spomalil nás ten súboj teraz. By mali byť za chvíľku nejaké kvapky. Už uvidíme, kedy sa priženie ten dážď nad okruh. Sme blízko bodov. Keď sa sme blízko 10. Gaslyho. To možno, že bude na útok, ale pozrite sa, Gasly mi to tu do mojej cesty zavrel. Musel som veľmi spomaliť. Uvidíme, kedy začnú kvapkať prvé kvapky na náš voz. Keď sa sme blízko. A to už by sa to dalo. Pozrite sa. Skúsil som tu vedľa Gaslyho, ale zas parádne proste bráni ten Alpine. Budeme vchádzať do 27. kola, ale na dážď to zatiaľ nevyzerá zo slipstreamov, aby sme neboli tak v takom špinavom vzduchu. Uvidíme, ako kedy príde ten dážď, či ešte vôbec pôjdeme do boxu tento závod. Poďte sa, Ocon tu útočí do tejto zatáčky a mám vnútrajšok, takže si to postrážim a tam sa neotočí. Teraz môžeme toto vyskúšať na Gaslyho. Máme batériu. Poslal som mu tam, som vedľa neho, ale vôbec moc skoro som priradzoval na vyššie stupne, takže to bude boj do posledného kola o bodovanú priečku. A ťukanec som to neubrzdil, veľmi sme blízko teraz Gaslyho, máme neuveriteľnú rýchlosť.
chcel som sa tu vopchať, ale ten Gasly proste, chcel som povedať, že do tej zatačky je lepšie si im výsť na vonkajšok, lebo tam máte lepší výjazd. A inak pojďte sa, prvé klapky padajú na trať, ale budeme už vchádzať do posledného kola, takže to už neovlivní nejako tento závod. Ale čo ešte my môžeme ovlivniť? Zisk jediného bodu. Není kde zatiaľ zaútočiť. Budeme to musieť skúsiť potom v tom našom obvyklom mieste. Bolo by to senzácia, keby sa nám podarilo uchmatnúť jediný bodík. Vidíte, sme veľmi blízko. Možno, že by sme mohli Kasimu ho predbehnúť túto, ale nemáme tu top speed, vyzerá tak by... Proste držíme sa zatiaľ v slipstreame. Ale Ocon to tam nakúkol a teraz som čukol do Gaslyho, skúsim si nájsť na lepší výjazd. A sme pred Gaslym. Sme na 10. pozícii. To by mohli byť naše prvé body. Ak sa ešte nič nepokazí. Šmíka to už na tej trati. Dúfam, že Ocon nás ešte nepredbehne. Ocon, nestihol som, či je pred nami. Yes, je to 10. miesto, máme naše prvé body. Nice, tak to som veľmi šťastný. Som sa zlakol, že by nás ešte predbehol. You've heard this one before. Max Verstappen takes the victory. Max Verstappen si uchmatol víťazstvo. Myslím, že už tretie z 3 závodov, alebo ako tak, jak tak sa mi zdá, alebo Perez bol, čo vyhral, áno, Perez vyhral v Saudskej Arabii. Red Bull put up an outstanding fight for the front position today, and it's great to see it paid off for them. They do so much for the sport. Takže teammate rivali, porazili sme Nika. Nejaké ratingy. Máme 67 overallový rating. Takže sme naspäť v našom modernom dome. Máme hotové veľké upgrady. A najbližšie nás bude čakať veľká cena Japonska. A my sa poďme pozrieť na rekapituláciu veľkej ceny Melbourne v Austrálie. Takže nejako takto, vidíte to. Máme jeden bojovný bodík a v standings zatiaľ vyzerá takto. Norris na čele šampionátu a my sme 9. v konštruktérskom pohári s 1 bodom. Takže sme za Alpinom aj za Williamsom, ktorý má 2 body. Williams už Albon získal. Takže to by bolo pre dneska všetko, pre veľkú cenu Austrálie. Keď sa vám videjko páčilo, budem vďačný a budem veľmi vďačný za každý odber, za každý like. Takže ak sa vám videjko páčilo, tak tam neváhajte s tým, určite napíšte niečo do komentárov. A toto bola kariéra za jazdca F1 24. Čaute, ahojte, vidíme sa u ďalšieho videa.